Hľadaš trojizbový byt pre seba, alebo pre svoju rodinu, alebo pre kamaráta. Mohol by to byť sekčor napríklad. Tak jeden pre teba taký máme, má veľmi peknú kuchyňu s dizajnovým lustrom, ktorý síce nie je v cene, ale pozrieť si ho môžeš. No a ďalšie veci, ktoré sú tu veľmi zaujímavé. Kompletne zrekonštruované bytové jadro teraz nedávno, napríklad klimatizácia a napríklad takáto obývačka. Tak si ho poď pozrieť. Len prednedávnom zrekonštruované bytové jadro, vďaka tomu vznikol zaujímavý priestor pre moderne usporiadanú kuchyňu so všetkým, čo by ste v nej v roku 2024 hľadali. K tomu vkusná a nerušivá kúpeľňa s toaletou. Priestranná obývačka orientovaná do tichého vnútrobloku, tiež spálňa, kde si svoje miesto nájde manželská posteľ a tiež veľká skriňa s výstupom na veľmi príjemnú loďinu. No a do tretice ešte jedna izba, ktorá svojimi rozmermi určite nikoho neurazí a hlavne postará sa o to, aby tento byt bol vhodný ako pre menšiu, tak aj pre väčšiu rodinku. Byt má výmeru 75 m2, prislúcha k nemu pivnica, nachádza sa v kompletne zrekonštruovanom bytovom dome a o vašu pohodu v ňom sa tiež postará klimatizácia. Ak ste teda jedni z tých, ktorí hľadajú pekný trojizbový byt na sídlisku Sekčov, tak toto môže byť niečo úplne pre vás. A ak sa vám táto ponuka páčila, nemajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom sa dozviete o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.